Ahojte, vítam vás u ďalšieho videa a toto video sa volá Čo chcem na Vianoce tag, takže poďme na to hneď. Ako prvé tu mám mobil, už viem aj farbu, aj značku a chcem biely Huawei a dúfam, že konečne dostanem po 2 rokoch nový mobil. Mám napísané v takom zozname, pretože ja by som si to nezapamätala, aby som sa tu sekala furt. Dobre. Druhé mám niečo z kozmetiky. Už mi je jedno, či to bude nová špirála, či to bude nejaká licenka, alebo to budú farby na oči, proste, alebo korektor, alebo make-up, proste niečo z kozmetiky a už mi je jedno, čo to bude a aká značka to bude. Ako tretie tu mám napísané pyžamo a pyžamo pretože ja pyžama milujem. Nočné košely nie, to keď dostanem budem rada, ale radšej to pyžamo. A ja tu mám napísané, že s dlhými nohavicami, pretože mi nebýva v noci zima. Aj keď máme zavreté okno a kúrica. Super. Dobre. Ako štvrté tu mám napísané kniha a chcem buď romantickú, alebo nejakú detektívnu. Nejaké o zvieratách nechcem, pretože tu máme doma hromadu a romantické a detektívne tu nemáme. Takže preto chcem nejakú knihu, práve čítam tú bohyňu lovu, ktorú ste mohli vidieť v to alebo to tag prvej časti. Kliknite si na môj kanál a niekde ho tam už nájdete. Ďalej ako piatú vec, tu mám napísanú čiapku s brmbolcom a chcem, aby bola v hnedej farbe. Nie je zase v takej tmavej hnedej, ale v takej svetlohnedej, proste takú svetlohnedu, nemám tu asi nič hnedé, čo? Pozerám na to, že tu nie. A ako je napríklad náš stôl hnedý. Niečo také proste, alebo skriňa za mnou. Bože, nechcem držať tablet. Tá skriňa za mnou, čo je, tak tá je taká hnedá. No a poslednú šiestu vec mám napísané lopár. Lopár pretože ja som si zlomila pred 1 alebo 2 rokmi lopár, taký žltý a tak sa mi zlomil a to tak, že som si na neho sadla. Teda hodila som sa na ňo, lebo som išla na sánkach a spadla som na ňo aj so sánkami. Takže preto chcem nový lopár, aby som sa nevozila na kamarátky lopári. A mám tiež farbu, buď bude žltý, modrý alebo zelený. Dobre, takže toto bol celý tag. A keďže to je tag, tak som sa rozhodla, že zatagujem 2 osoby, alebo teda 2 youtuberov, a bude to youtuber Xerix TV a youtuberka Terka TV. Dobre, dúfam, že sa vám tento tag páčil, ak áno, nezabudnite dať like, ak sa vám nepáčil, dajte kľudne aj dislike, zdieľajte toto video, vy noví, čo ste tu, mi dajte odber a napíšte mi určite aj komentár. Uvidíme sa na budúce, ahojte!